Kerestos. A počinja peskere dživi pnaha. Vajudate peša zamena da dive adi. A te šuna su da lav. Sawa Alexandro Kokal. Oda lav kero peskeri pučijan da maro ilo. A da pralo deškus. Džanav lezmištu. Džanen hetumen lezmištu. Alo put ideo za de avia, ić samas dinjodel milože, šaj samas koprala kopenja kolirkas, kereske romi. A se lez dihle. Lenge vjelšini reakcija sas. Koji da čava? Sasvim mašukeder sarme. Ali ode lez bičanje. E Biblia penel. Buk omaro palopani, a palo ideos, peske tuto da maro visaro. Alode lai solačovino, že tu kana muke zo da maro palopani, a one spiravel palo da pani, one znavi sarke tu te avke sa ne smukjel. Alo parva iper. E huljo le mareske, manane aj si sa la mukjel, ale devlikani ante. A da mi da maro kamelo teškus, dedel tu mi. A na diken le teškus, ale diken le devle sa opendja laf, a priša za ti savori šaj šumas. Te mangav tu men, te šaj mangav tu men, hazdjem peskere vasta, a mogli nas bez vašu teškus. E volane oci savi puči, te pene volavle te vleske, ale odgalino da sa o kamel te šumas. Devla pajkerat ke devla vaška da ideos devla. Pajkerat ke devla vašo teškus devla. Vašo ilo devla, vaši tverno ilo savo devla tu devla. Putines devla, savo tu formines devla. A magav tu devla, tetes le zor devla. Sento duho te vakeres devla, spizelestra da dive devla. Hojo da lav devla, savo pena devla, te perla de lači puk Kristo na Jezus devla. A magav devla, tu te počores devla. Tu te počores tira zoraha Kristo na Jezus devla. Hojo te parov devla, da so tu kames devla. Teavol pre tiri slava devla, teavol pre amaro požehnanie Kristo na Jezus. Slava tu kera Jezus. Amen. Halleluja. Slava Bogu. Ti nam slava Bogu še prinjera sve amen. Slava nane mangi, leski, abuvarkaski, leski. Nos arpendia overtis, nasumader și novarande belgicko, aigen sombrado že dikhav kaleromen, prinjeravel ekletim sa samas. Kanakele prinjerav avresika. Prinjerav aleromen, prinjerav andele belgicko pariromen. Pankirame dovleske že inšajs prinjerav, andothan napea di adresa, ale andothan natel kada kerestos, ale andothan vašo ilole de bleskera. Vašo ilole Kristos kera. Pača žode bezara ka savore. Amen. Merašuna včaj amen. Amen. So da slavale de vleske te bezode araka, na? Tak je. Presne, no? Tak je. Je tak? Da su akože kada. Ale tu menco da. No, nebezna povišina. Lebo kto bude sa povyšovať, ten potom... Ja sa pokorím, aby Boh potom vyvyšil. Aby On bol vyvyšený. Amen? Amen. Sláva Bohu. Amen. Tak Boží vykonať. Viete, pani keraz vaška je sothán. Šukaj. Je keraz to zrobil. Sara? Se biuda peron, to pani keraz lesky. Ništa. Ďaká Bohu je vaša dám. Kajme še, kajte tvore Biblia. Mando dade roztvola sikra. Takže poslúži to, ďaká Bohu. A keď to slúži Pánovi, je to sveté. Viete čo ináč, vy ste svätí. A viete, prečo ste svätí? Aj preto, ale to už je výsledok toho. Preto sme svätí, lebo sme sa odovzdali tomu svätému. Amen. Preto sme Boží deti. Keby sme sa jemu neodovzdali,
Ježišovi Kristovi, ktorý je jednorodený Boží syn, tak by sme nemohli byť Boží deti, lebo je napísané Ján 1.12. Ale tým, ktorí ho prijali, ktorí veria v jeho meno, dal moc a právo stať sa Božími deťmi. Že som rád, že som beží Božími deťmi. Ja? Dneska to bude veľmi zaujímavé. Sláva Bohu. Imamare som pohilo. Možno cigánsky všetci rozumiete, alebo radšej slovenský, niekto nerozumie? Slovenský, ok. Budeme slovenský, aby každý mal z toho dačo. Tak jak dneska sa modlila jedna sestra, že Ježiš rozdal chlieb 5000 ľuďom a každý mal z toho dačo. Chceme, aby dneska každý mal z toho dačo, z Božieho slova, z chleba. Hej? A tam bolo 5000 ľudí a všetci mali z toho dačo, potom Ježiš prešiel cez jedno more a všetci ho chceli nasledovať, ale keď povedal, viete čo, ja som ten chlieb života, už ho nechceli všetci nasledovať. Keď povedal, ty mňa musíš nasledovať, lebo môj život je ten chlieb života. A ja vás dneska chcem volať k tomu. Ja vás dneska chcem volať k tomu, aby sme ochutnali chlieb, ktorý je živý. Chlieb, ktorý sa vydal na kríž. On povedal, Ježiš Kristus, jak bola posledná večera, toto je moje telo, ktoré sa za vás dáva. Jedzte tento chlieb. Hej? A takisto aj Božie slovo. Hej? Biblia. Slovo je Božie chlieb. Prečo? Lebo keď diabol prišiel za Ježišom a povedal mu, premeň to ten kameň na chlebe, on povedal, nie, z každého slova Božieho je človek živý. Sú tu živé Božie deti? Amen. Prečo ste živí? Lebo jete Boží chlieb. Božie slovo. Sláva Bohu za Božie slovo. No, ďakujem Bohu, že dneska ho tu máme. Chcel by som dneska, tak mám na srdci, tak mi dal Boh na srdce, keď som sa modlil, že Bože, títo ľudia už veria Boha. Je tu niekto, kto neverí v Boha, kto neverí v Ježiša Krista? Ináč by ste tu neboli, nie? Je tak? Amen? Amen. Dobre, však trošku komunikujte so mnou. Viete, ja nechcem tu hovoriť sebe niečo, aj keď aj sebe kažem. Veľakrát, keď tak rozprávam, tak to hovorí ku mne a potom ja sa musím zmeniť. Takže nie je to iba o vás. Takže tak. Chcem vám povedať o jednom človeku, ktorého Boh zmenil. Ktorý je opísaný v Biblii. Tam ich bolo veľa a dneska ich ešte viac. Ďakujem Bohu za to. Ja tiež som, ďakujem Bohu, z Božej milosti, jeden z nich. Tiež ma Boh mení. Ale viete čo? Nemením sa, jak teraz, že vidíte horory, alebo čo ja viem, že za čo sa mení. Nie. Náš charakter, náš osobnosť, to, čím sme a kým sme, kde máme svoju identitu, kde dávame svoju dôveru, jak dneska hovoril Berti, jak sa modlil, jak priniesol Božie slovo, že my dávame svoju dôveru na Boha a to je nám na požehnanie. My sme potom požehnaním. Hej? Sláva Bohu za to, že naša dôvera není tak je v Obamu, v kráľovnú, alebo čo ja viem. Hej? Omarerova väčšinou ani v také politiky neveria, ale oni skôr na peňaženku. Viete čo? Aj toto, aj ja som veril. Aj Berti, nie? Ale Boh je väčší. Amen? Boh je lepší. On nemá nič proti peňaženke. Môžeš ju mať plnú. Ale maj srdce plné Boha. Amen? Amen. Ďakujem Bohu. Amen. No, som povedal o jednom človeku, ktorého chcem zobrať ako príklad z Biblie. Lebo nehovorím o časopise. Ten človek, alebo tak poviem, túto kázeň som si tak hovoril, ako budem napísať, jak by som trošku tak všetko dal do jednej vety, že čo to má byť. Hej, a som si napísal tak. Nech sa stane v mene Ježiša Krista človeka, ktorý hľadá spravodlivosť, zákonníka, nech sa stane jeden obdivovateľ Ježiša Krista. A z obdivovateľa nech sa stane jeden nasledovník, učeník Ježiša Krista. Viete čo, to je jeden proces. To nejde zo dňa na deň. A ja som bol obyčajný človek.
ktorý raz tu ho zatiaľ, raz tam toto chcel, tamto chcel. Ale som vždy hľadal vo srdci, svedomie mi hovorilo, toto asi nie je spravodlivé. A potom tam prišiel taký zákon v mojom srdci, kde som sa riadil zákonom svedomia, hej, a toto je dobré, čierne, biele. Ale keď prišiel Ježiš, povedal mi, nie, to je farebné. To nie je čierno-biele, to nie je zákon. Ale to je zákon životodárneho ducha v Kristu Ježišovi, ktorý ťa oslobodil od zákona hriechu a smrti, aleluja. Rozumiete? Ten zákon ducha života, to je to, keď ja žijem v Kristom. Ja som znovu zrodený kresťan, ktorý je naplnený Duchom Svätým a chce byť vedený Duchom Svätým, Bohom. Boží deti sú vedené Duchom Svätým. Amen. A tak chcem, aby som bol vedený Duchom Svätým, aby som viedol iných k tomu, aby oni sami boli vedení Duchom Svätým. Hej? Nie so mnou. Ja nie som ten, ktorý je ten Duch Svätý. Nechcem manipulovať, nechcem ťahať ľudí. A viete čo? Len chcem, aby som posunul trošku. Poď, pozri, tu je Duch Svätý. On ťa priniesie ku Kristovi a Kristus ťa priniesie k Otcovi. Amen? Sláva Bohu. Dajme Ježišovi jeden potlesk. To nebola manipulácia, hej? Nie. Aby ste si nemysleli. No dobre. Ideme na to. Takže máme tu jedného človeka. Teraz toho človeka chcem trošku zregenovať. Trošku som pozrieť na kosti, na korby, na srdce z Biblie. Ten človek sa volá Nikodém. Nikodém bol človek, ktorý už dobre poznal zákon. On poznal, čo píše v Biblii. On vedel o tom rozprávať, neviem jak dlho a neviem jak čo, a bol aj veľmi známy, že mal aj dobré skutky. Hej? Tento Nikodém, ale čo? Prišiel po tajomky večer ku Ježišovi Kristovi. A povedal mu, my vieme, že ty si od Boha. My vieme, že si od Boha, lebo nikto nemôže robiť také divy zázraky, ktoré ešte súhlasia s Bibliou. Aby nebol od Boha. Viete čo, dneska je to tiež podobné. Dneska, keď sa pozriem na internet, toľko divy zázraky vidím, a za ktoré sú mi až čudné, divné. Že tam skáču, trasú sa, alebo čo ja viem, hej? A neviem, čo ešte. OK, tu máme Bibliu, môžem pozrieť. Ale ide mi teraz o toto. To ten Nikodém, on vedel, poznal Boží zákon. Preto povedal Ježišovi, my vieme, že si od Boha. On veril Ježišovi. A on ho obdivoval už aj, nie? Lebo on veril v neho. Lenže ešte nenasledoval ho. On po tajomky chodil. Po tajomky. A teraz chcem sa pozrieť na jedno toto Božie slovo, kde píše, keď máte Biblie niekto, alebo keď nemáte, neviem, môžete mi dôverovať, že z Biblie čítam. Hej, tak sa pozrieme do Ján. Evangelium podľa Jána, 3. kapitola. 3. kapitola a tam píše v verši od 1 do 18 sa stretáva Nikodém s Ježišom Kristom. A v 9. verši mi je veľmi zaujímavý. 9. verš. Nikodém mu povedal, ako sa to môže stať, že sa znovu zrodím. Ježiš mu tu hovorí predtým, že nejde o toto, čo ty hľadaš. Neprišiel som tu s tebou teologicky diskutovať. Čo je pravda, čo není pravda. Hej? Lebo Nikodém myslel si, asi myslím, že príde za Ježišom a sa s ním porozpráva. Však ja poznám tiež dobre Božie slovo. Ale Ježiš mu hovorí, nie toto. Ty potrebuješ dať čo iné. Ty potrebuješ nové srdce. Ty potrebuješ Ducha Svätého. Ty potrebuješ sa znovu zrodiť. Ty potrebuješ niečo, čo ťa bude viesť. Viete čo? Ja mám navigačku v aute. A môžete nám mať načítané mapy. Hej, tí mladší, oni sa rozumejú do tých vecí. Hej?
Ale až keď je načítaná mapa, navigačka ukazuje, kde je pravo, vľavo, kde mám ísť, ne? No, ty keď čítaš Bibliu, spoznávaš pravdu, ale Duch Svätý ťa vedie, jak navigačka. No ona si potreboval navigačku podľa mňa. Hej? Chcel by som, aby ste tu trošku so mnou pochopili jednu vec. My dneska, tu môžeme rozprávať veľa o Bohu. A možno, že si povieš, však aj ja viem dačo o Bohu, a ja čítam Bibliu. Ja ti hovorím dneska, ty a ja, ďaká Bohu, že máme Božie slovo. Ďaká Bohu, že hľadáme múdrosť. Ďaká Bohu, že máme zákon spravodlivý, ktorý je dobrý. Amen, haleluja. Ale my potrebujeme Ducha Svätého, lebo bez Neho to nedokážeme žiť. Bez Neho nevieme oslaviť Ježiša Krista. My potrebujeme byť vedení Božie deti Duchom Svätým. Hej? Pred týmto príbehom je veľmi zaujímavé, že prečo prišiel, a teraz by som chcel hovoriť trošku ku cirkvi. Tí, ktorí hovoria, patrím ku cirkvi. Nikodém, prečo prišiel k Ježišovi? Viete prečo? Predtým bol Ježiš v chráme. A teraz v tomto chráme hovorí Ježiš, zbúrajte tento chrám. Za 3 dní ho postavím. Lebo on povedal, aké znamenie nám ukážeš, že ti máme veriť. No zbúrajte toto všetko. A za 3 dní postavím nový. On tu hovoril o chráme svojho tela. Ten Nikodém, teraz jak toto bolo, všetci sa poburovali na Ježiša, on bol v tom chráme, lebo to je ihneď predtým, 2. kapitola. Ale ihneď za tým potom Biblia píše, že on išiel za Ježišom večer. Nedalo mu to. Jak ty chceš urobiť nový chrám? Však toto 40 roky stavali. Jak my chceme robiť zase, že bolo ináč v cirkvi? Však my sa trápime tu. My potrebujeme Ducha Svätého, on to urobí. On nám zjaví, čo Ježiš urobil za 3 dní, keď zomrel a stal z mŕtvych. Stal z mŕtvych, aby sme žili s ním v novote života. Aby sme mali nový život, silu novo, žiť. Niekedy nevládzeme. Sa spoliehame na toto, na tamto, na všetky veci. Hej? Ale ja vám dneska hovorím jednu vec, jedno zastúpenie. Dôveruj, tak Berti povedal, na Boha. Dôveruj na Ježiša, on ti dá nový život. A ten nový život je, že Ježiš Kristus stále, ty ho môžeš nasledovať. Amen. Dobre, ideme ďalej, hej? Tento Nikodém teraz tu nám hovorí Ježišovi, jak sa to môže stať? Jak ja, koľko mal 80, možno myslím, tak píše, nie? Opravte ma, tí, ktorí viete Bibliu. 80 myslím, že píše. 80 roky on hovorí, no jak ja, starý človek, mám sa znovu zrodiť, jak mám naspäť prísť do matky lona s prepáčením, neviem jak, do bucha je, alebo čo, neviem, jak to myslel. Jak mám sa znovu zrodiť? Jak mám mať niečo nové, čo je z ducha je duch, čo je z tela je telo. A teraz odpoveď nájdeme trošku ďalej. Keď si prečítame, otvoríme Evangelium podľa Jána, 3. kapitolu, 15. 16. verš. 15. a 16. verš. Môžete to takto prečítať z Biblie? Dudu, šajte Gines. Takže v 15. verši stojí, aby nikto, kto verí v Neho, nezahynul, ale mal večný život. Lebo tak miloval Boh svet, že svojho jednorodeného syna dal, aby nikto, kto verí v Neho, nezahynul, ale mal večný život. Tu je odpoveď na to. Tu je odpoveď na tvoju otázku. Keď máš dneska otázku, jak ja mám žiť, aby som sa páčil Bohu. Pozri sa na toto, čo tu napíše. Tí, ktorí verili, nasledovali, ktorí učili sa od Neho, ktorí sa pozreli tam predtým píše, že tak ako Mojžiš vyvyšil hada na pušti, vyzviol a každý, kto bol štipnutý, každý, kto žil v hriechu, kto sa pozrel na toho hada, na Ježiša Krista, na toho, že ako symbol na Ježiša Krista, na medeného hada, ten bol na mieste uzdravený. A tak píše, že tak, jak Mojžiš vyvyšil toho hada, že bol uzdravením, keď sa pozrel jemu do očí, tak teraz aj Kristus má byť vyvyšený v tvojom a mojom živote. My sa potrebujeme pozerať kde, ľudia?
Kde sa potrebujeme pozerať? Na Ježiša Krista, jemu do očí. A vieš čo? Vtedy bude tvoja rana zahojená. Vtedy Ježiš hovorí, že tí, ktorí sa obrátia, ktorí mňa príjmu, môžu byť Božími deťmi. Môžeš Božie dieťa, keď nie si znovu zrodený? Nie. Bez logiky, nie? Lebo si znovu zrodený kde? Jak si sa stal Božím dieťaťom? V duchu. Takže tvoj duch musí byť znovu zrodený. Ty, keď príjmeš Ježiša Krista a veríš v jeho meno, ty si spasený, si zachránený, si Božím dieťaťom. Ale to Božie dieťa potrebuje nasledovať koho? Na koho sa potrebuje podobať? Ježiša Krista. A preto sme dneska tu. Ja nie som tu preto, že by som, čo ja viem, čo robil. Ja chcem len nasledovať Krista. A verím, že preto som tu, lebo jeho nasledujem. Lebo jedna stopa, ktorá bola na tento čas, Deško, tu nastup. Ten dátum. A ja chcem byť dneska tu. Aj keď s problémami, aj keď tak, aj keď neviem, jak stlaky, veci, život, všetko možné, ale si poviem, nie Bože, ty si väčší jak všetko, len nech vstúpim tam na toto miesto, na správny čas, správne miesto a správnym spôsobom, Božím spôsobom, tam, kde Boh chce. A keď si takto vedeli, viete čo? Mojím šťastím. Ja vám prezradím vám trošku moje srdce, čo je mojím šťastím. Mojím šťastím je Ježiš Kristus. Ja iné šťastie nemám. Viete čo? Ja som šťastný človek, že mám deti, ktoré milujem ženu. Hej? A kedy trošku sa nervozním, ale to sa stáva asi aj v lepších rodinách, nie? Ale viete čo? Aj tak. Ja som vďačný Bohu za moju ženu, za moje deti. A som najšťastnejší človek som bol tak, raz toto, keď sa mi narodilo decko. Keď sa narodil môj syn, vtedy som nebol ešte pripravený, ale viete čo, ja som bol šťastný. A potom, jak sa mi narodila dcera, už som bol pripravený, viete čo, ja som si to šťastie ešte k tomu aj vychutnával. Viete čo, a ja verím, že Boh chce, aby aj my sme si vychutnávali šťastie Božie. A Božie šťastie je toto, že keď Boh Otec sa pozrie na teba a pozrie, moje decko, milujem ho. A ty potom, oco, vieš, Bože. A toto je, keď si zamilovaný do Boha. Chceš konať Božiu voľu? Prezradím ti jedno tajemstvo. Buď zamilovaný do Boha. Buď zamilovaný do Ježiša Krista. Neexistuje lepší recept na to. Keď si zamilovaný, budeš robiť chyby, hej? Zamilovaní ľudia robia chyby. Prepáčte, keď ja som takomu ublížil, že som urobil chybu, ale ja som zamilovaný do Krista naslepo. Ja milujem Ježiša Krista. Ja sa nehanbím za tú vieru. Viete čo? Sú chvíle v mojom živote, kde som sa hanbil trošku za také veci. Za ktoré veci sa aj teraz hanbím z minulého života. Ale viete čo? Boh sa za mňa nehanbil. Boh sa nehanbí za nikoho z nás tu na tomto mieste. Za nikoho z nás. On ťa príjma takého, aký si a chce, aby si sa znovu zrodil, aby sa stal Božou voľou na tejto zemi. A tiež čo vtedy? On zmení všetko. On zmení to. On ti dá svojho ducha a máš naraz silu nasledovať Krista, byť podobný Ježišovi Kristovi. To je môj cieľ života. Ja nemám iný cieľ. Toto je môj cieľ. Jemu sa pripodobňovať, byť mu podobný, vidieť šlapajú. Chcem sa postaviť tam. Neviem dakedy jak. Ale viete čo, keď som už tam, som vďačný Bohu, že som v tej šlapaji. Vtedy ho vnímam, vtedy s ním žijem, zažívam ho a vtedy som zamilovaný a tú lásku zažívam a chcem tak ďalej. Amen. Amen. Sláva Bohu. Viete čo? Tu nám hovoríme o Nikodémovi, ktorý sa pýta potajomky od Ježíša Krista a dostáva odpoveď. Ja si myslím, že tu nás niečo sa stalo. On ešte zostal potajomky. On premýšľal, on bol múdry človek. On nebol hlúpy človek. A viete čo? Chceli Ježíša do
doniesť, priviesť to preto. On sa ho zastával. Môžeme to čítať aj vo 7. kapitole od 45. do 1. To nemusíme ako teraz čítať, ale chcem to len trošku povedať o tom, že Nikodém niečo tu bolo do jeho srdca zasiaté, slovo Božie od Ježiša Krista. Vieš čo povedal mu? Musíš sa znovu zrodiť. Musíš počuť Božie slovo, musíš ho prijať do svojho srdca. A teraz on to tam zachovával a prišli teraz ľudia, ktorí chceli Ježiša priniesť do toho zákonníci. A on tu hovorí im, či náš zákon dovoluje, aby niekoho odsúdili, keď ho ešte nevypočuli. To nie svedčí o jednej veci. Nikodém, on vypočul Ježiša Krista. Preto chcel, aby aj oni ho vypočuli. On niečo zažil a nechápal to ešte, ale on chcel, aby aj oni to zažili. On uznal Ježiša a preto on chcel, aby aj ostatní ho uznali. Ja vám poviem, aj dneska v cirkvi sú veľa takí ľudia. A ja ich volám, oni sú obdivovatelia. Oni sa zastávajú aj Krista, ale ešte ho nenasledujú. Oni chodia do kostola, prídu do kostola, prídu do zboru, chcú počuť Ježišovi a chcú, aby aj iní počuli o Ježišovi. Ale sami ešte nenasledujú Ježiša. Viete, čo ja tu vidím? Nie sa tak, vnímam to, neviem, vy rozlište, že tu na tomto mieste vidím veľmi veľa ľudí, ja sa v tom veľakrát nájdem sám. Veľakrát mám dačo na srdci, Ježiš mi to dáva na srdce a nerobím tak. Koľkokrát som bol v robote a robím v nemocnici a vidím tam ľudí, jak nesú zo postelou chorých. Tak mám na srdci ísť tam a položiť na ňu ruku a v mene Krista vstaň! A zažiť ten zázrak, zažiť, že Ježiš je v akcii. Mám to na srdci, dakedy verím, že to je od Boha, ale nemám na to odvahu. A ja sa v tom nájdem. Dakedy ináč, dakedy čo ja viem, dakedy doma sa tak nechoval. Hej, taký som. Taký doma sa, taký sa pohádal so ženou, zatvorím dvere, idem vonku a srdce mi ide roztrhnúť. A plačem, Bože, prečo nie som taký manžel, jak ty chceš, aby som bol? Aby som miloval svoju ženu tak, jak Kristus cirkev. Prečo nie som taký, že ho milujem, že dám svoj život za ňu? Jedno, a ona má chyby. Prečo? A ja som taký, jak Nikodém. Ja vás dneska nevolám k tomu, aby ste verili v Boha. Vy v Neho veríte? Ja vás volám, aby sme ho nasledovali. Aby sme boli podobní Ježišovi Kristovi. Neexistuje väčšie šťastie, keď ty nasleduješ Ježiša Krista. Viete, jak sa teší Ježiš? V nebi je party, keď ty činíš pokánie. V nebi je party. Urobme my nebu radosť. Vieš, ja? Uznaj si svoju vinu. Povedz, Ježiš, odpusť mi. Chcem ťa nasledovať. Nechcem byť fanúšik. Nechcem patriť do takého fanklubu a neviem čo rituály tu tak robia, tak vtedy stanem, sadnem, toto robím, tamto robím. Lebo ostatní to robia. Vidí vonku z tej rady. Poď von z tej rady. Vidí vonku, zober kríž a nasleduj Krista. Zapri seba, poď. Zober kríž, nasleduj Krista. K tomu ťa volám. A ver mi, to je tvoje šťastie. To je tvoje Božie šťastie, nie ľudské šťastie. Poďme ďalej ešte trošku, lebo ešte nám má dneska čo povedať Boh. Verím, Božie slovo je veľmi bohaté. Pozrime sa teraz na absolútnu zmenu. Absolútnu zmenu Nikodéma. Pozrime sa teraz na Nikodéma, ktorý už není potichu, potajomky, aby nikto nevedel, verím v Boha. Ja mám svoju vieru, ja som sám veriaci. Ja nepotrebujem zbor, ja nepotrebujem ľudí okolo seba, však ja verím sám v Bohu. Hej, už není taký Nikodém, už nejde potajomky.
ani není taký, že by teraz on hovoril, že ja som fanúšik. Ja idem aj do kostola. Ja aj toto, ale vieš čo, tak toto, že by som toto mal robiť, jak Ježiš chce, to už nie. To tá oblasť, nie. Už ani taký není Nikodem. Pozrime sa na neho, aký je, keď už zažíva šťastie Ježiša Krista. Jánovi Evangelium podľa Jána, 19. kapitola, 38. verš. Si chceme prečítať, ne? Není to dolu, ale ja ho prečítam. Že Evangelium podľa Jána, 19. kapitola, a 38. verš. OK. A prišiel aj Nikodém, ktorý prvý raz v noci prišiel k nemu a priniesol 100 fundov mirhy zmiešanej z aloe. Viete, kde tu prišiel Nikodém? Čo tu píše? Keď už ukrižovali Pána. Keď už Ježiš Kristus visel na kríži, už je mŕtvý. Viete čo? Nikodém tam verejne prišiel a priniesol olej. Priniesol veľmi drahý olej. 100, toto je litry, ako čo to tam píše. Doniesol a verejne to dal. Verejne sa priznal, hej, ja patrím k nemu. Už sa nehanbil. Už chcel byť, že slúži jemu. To, čo má, chce mu dať. Svoj život, svoje srdce. Už je mu jedno, čo povedia ostatní. Už je mu jedno, čo on sám. Jaké on má meno. A verte mi, v židovstve Nikodém mal dobré meno. Nikodém medzi Židmi bol uznávaný učeník. Aj ten učiteľ. Jak teológ, vieš, a tak, vieš, že mal meno. Nebol to taký, kto je vzadu. A on to všetko teraz dal preč seba. Dal preč všetko, čo mal. Drahé veci, toto cirkev podporovala, potom aj to ten olej nedal Ježišovi. A historické knihy nám hovoria, že Nikodém, on podporoval cirkev, on bol následovník Ježiša Krista a nakoniec bol zabitý. Nakoniec bol mučeník. Nakoniec dal svoj život za Krista. Viete čo, keby on nežil pre Krista, on by nebol by ochotný dať život pre neho. Lebo on vedel, že to je veľké šťastie, že on môže žiť pre Krista. Že to je veľký privilégium. Že ja môžem žiť pre Krista. Že ja môžem zažívať. A môžem zažívať všetko, čo on slúbil. Viete čo? Ja viem, že vy, aj my, cigáni, aj všetky ľudia, hľadáme na čo nám dá šťastie, nie? Veľa ľudí sme prišli do Belgicka, prečo? Aby sme sa lepšie tak žili, lebo doma to je ťažké. Není robota, kríza. Ľudia putujú, odkedy svet je po robote, hore-dole po svete. Aby sa mali lepšie. Viete čo, ja ťa volám? Nie, aby si mal lepšie. Volám, aby si mal to najlepšie. Neexistuje nič lepšie. Nič. Jak Ježiš Kristus. Vieš, možno, že si povieš, však ja ho nevidím. Ale vieš čo? Blahoslavení sú tí, ktorí nevideli a uverili. To povedal Ježiš, amen? Sláva Bohu. Ja by som chcel ešte jednu vec povedať, tak v krátkosti a s tým ukončím. Chcel by som povedať trošku niečo, čo mám na srdci, čo tak teraz... Čo to nie je z Biblie, ale je to trošku z mojho života, keď mi dovolíte. Chcel by som povedať, že ja viem, ja odídem stade preč teraz. Ale jak Ježiš povedal tam v tom, že zbúrajte tento chrám a ja ho postavím. Viete, čo on povedal? Viete, prečo to povedal? Biblia hovorí, že horlivosť ma stravuje za dom Boží. Keď Ježiš Kristus zomrel na kríži a vstal znovu z mŕtvych, on povedal, že vybuduje cirkev, ktorú brány pekla nepremôžu.
On povedal, že vybuduje církev, ktorú on, to je jeho nevesta, on ju miluje, on dáva svoj život za ňu. Viete čo? Jak ja môžem povedať, že milujem Ježiša i nemilujem církev? Chcem vám dať čo povedať. To čo je veľmi jednoduché, ale veľmi priame, keď mi to dovolíte. Milujte sa. Neohovárať. Nerozprávať jeden na druhého. Nekritizovať. Nehľadať, kde je, jak, čo. Veď Ježiš miluje církev, on za ňu veľmi draho zaplatil. Nie zlato, nie strebro, ale jeho sveta, nevinná krv. Nechcem šliapať po tej krvi. Není mi jedno tá krv. Myslíte, že toto je dokonalá církev, tu čo je? Nie. Skladá sa z nedokonalých ľudí, ako som ja. Ako je tu, všetci. Či je z vás tu niekto dokonalý? Ježiš prišiel budovať církev. Ježiš prišiel budovať Božie kráľovstvo. Poďme budovať s ním. Poďme ho nasledovať ako vekovia. Poďme, staňme sa z tých, ktorí hľadali svoju zákon, svoju spravodlivosť. Staňme sa tí, ktorí hľadajú jeho spravodlivosť. Božiu spravodlivosť, Ježiša Krista. Poďme hľadať jeho, poďme s ním, jeho nasledovať, byť jedno srdce s ním. Toto mám dneska tak na srdci, toto so mnou hýbe, aby sme spolu boli spoluslužobníci Boží a nasledovali Krista. S ním spolu slúžili, s ním budovali. Viete, dneska sú veľmi veľa cirkví. Ja nehovorím, že toto je teraz jediná správna. Nie. Ja verím, že keď Boh je živý, on k tebe bude hovoriť. A on ti ukáže, kde je tvoje miesto. A keď je toto miesto dneska od Boha tu, keď veríš tu dneska na tomto mieste, že Boh ťa tu dal. Nie Deško, nie takto. Nie neviem, aký človek. Zostaň verný Ježišovi. A miluj jeho cirkev. Amen. Amen. S týmto slovom chcem ukončiť. Amen. Buďte požehnaní. Dali sa priestor samozrejme aj pre dôkaz, čo spravil Boh v niektorom živote. Zavolal by som pre svedectvo sestru, ktorá prišla povedať. Poďte. Ja by som prvne chcela poďakovať Bohu za to, že som ho mohla spoznať, že mi dal šanci, ktorú som zacítila jeho lásku a Amen. Většina tu je moje rodina teď po terénu. Oni mě znají. Já jsem z Čech a bývala jsem tu od mých 15 let v Belgii. Chtěla bych vám říct svědectví o tom, že co udělal Bůh v mém životě, jak jsem ho vlastně spoznala. Bylo mi 19 let, skoro 20, když jsem chodila do kostela, kam chodili i většina z těch, co tu sedí teď. A tam jsem poznala trošku aj slovo Boží, ale tam jsem dostala vlastně Ducha Svatého. Ale neuvědomovala jsem si to až tak, nebo jsem byla mladá, můj rozum byl jiný než teď. Je to 10 let dozadu a můj život od té doby se hodně změnil. To všetko udělal Bůh. Když jsem přijala Ducha Svatého, pořád mě nějak navigoval v životě, pořád mi dával cestu, ale ne pořád jsem ji viděla. Z té cesty jsem aj kolikrát sešla, lebo tu život na zemi, člověk nemá sílu jít po té cestě sám, potřebuje sílu. A to jenom mi může dát Bůh. Důvod k tomu, proč jsem se obrátila k Bohu předtím už bylo, protože mi umírala máma. Měla jsem bolavý srdce, potřebovala jsem poznat Boha. Bolest v srdci, rány v srdci jsou do teďka. Ale už ne až taky, nebo Bůh mi v tom pomáhal. Přijala jsem Boha, chtěla jsem jít po jeho cestě
ale neměla jsem asi takovou moudrost k tomu, aby jsem pochopila s jeho slovom. Bylo mi 20 let. Vzala jsem si muže, bo jsem si myslela, že to tá láska, co cítim, že mi to trošku dá dobrý pocit do srdce. 3 roky potom, co zomrela moje mama, zomrel môj otco. Moje srdce puklo, zlomilo sa. Potrebovala som ho vyplniť. Ale nikto mi nedal takovú lásku, ktorú som potrebovala. Ďaká Bohu, prišiel do našeho života Deško, bratranec mýho muže. A začal nám mluviť o Bohu. Moje modlitby byly vyslyšené. Obrátil sa aj môj muž. Každý den víc a víc jsem pociťovala lásku, kterou jsem potřebovala. A vím, že to mi dával Bůh. A do teďka vyplňuje moje srdce. On položil za mě život, tak mě miluje. A já mu dávám můj život do jeho rukou. On se o mě stará. Můj život patří němu, nebo on zomrel na kříži. Jeho krv tekla a já mu za to děkuju. Já ho za to miluju. Moje srdce je vyplněné. Moje srdce nemá ani jednu ránu, nebo on za to zaplatil na kříži. On zaplatil za moje choroby, za moje trápení, za všetko, co mě potkalo. Já mu děkuji. Děkuji mu. A z celého srdce mu dávám lásku, tak jak on mě každý den a každý den se o mě stará. Amen. Amen. Díky Bohu. Vidíte, to sú skutočné dôkazy o skutočnej Božej prítomnosti, kde skutočne Boh je veľmi, veľmi reálny. Ľudia by sa niektorí mali hanbiť, že z Božieho slova urobili históriu, alebo legendu, by som povedal lepšie. Akože niečo bolo a už niečo neexistuje. A z takého veľkého Boha, pravého Boha, živého Boha, ako je Ježiš Kristus, spravili nejakú lódku Ježiška, ktorý prichádza raz za Vianoc a nám dáva nejaké darčeky, alebo Santa Claus, alebo neviem čo. Tento skutočný pravý Boh, jeho skutočná krv tekla na Golgotskom kríži, jeho skutočné slzy padali skore ako tejto sestre, ktorý Boh dopredu vedel o tejto situácie. Boh vedel dopredu, že tu budeš sedieť. Pamätaj si teraz, ako sedíš. Tak ako sedíš, raz takto budeš na obraze pred Kristom, že tu si bol a tu si sedel a hovorí k tebe. Toto je skutočne reálne. Pretože Boh je reálny. Niektorí tu sedíte, ktorí si sa ešte raz narodili. Ako je tu brat Jirka, ako je tu brat Hulo. Ja som svedok toho, keď stal z mŕtvych. Deň predtým, keď mal zomrieť, Boh ku mne rozprával, že mal zomrieť a mal byť prenesený zo smrti do života. A preto si netreba robiť skutočne srandu z Boha. Ku mne Boh prehovoril pred 3 rokmi a ma vyzval. A povedal mi, nemám koho poslať do Belgicka, pretože celé Belgicko je bez kazateľa. Hovorí, kto pôjde? Hovorí, Bože, pošli mňa. Ja som mal všetko, neprišiel som kvôli peniazom. Ja som neprišiel kvôli robote. Ja som Monterky musel odovzdať. Ja som musel odovzdať zmluvu, ktorú som mal do neurčitá. Som mal všetko. Vlastný byt. Všetko som odovzdal. Pretože moje srdce plakalo. Pretože keď mi volali stadiaľ moja rodina, ako ona povedala, že tu má rodinu, tak boli ožratí, boli opití, boli v drogách, boli v závislosti. A som vedel, že moja rodina ide do pekla. Kvôli tomu som sem prišiel. Ja som sem neprišiel urobiť nejakú show a byť nejakým kazateľom. Ja som vás prišiel zavolať, aby ste nasledovali Krista. Aby ste mu odovzdali svoj život. Aby z vás zobral všetky vaše ťažkosti, vaše jarma. Aby vám ukázal pravé šťastie.
Nie to, ktoré dáva nejaký štát, nejaký azyl. A potom príde systém a ho zmení. Kde trošku sa poradujete v peniazoch. Dneska máš robotu, zajtra ho nemáš. Dneska máš príjem, zajtra nemáš. Dneska máš byt, zajtra ho nemáš. Ale treba to, čo? Mať večný život, zabezpečený v Kristu. Mať Krista v srdci. Jeho lásku, aby si mal skutočne čo dať. Keď prichádzajú skutky, keď prichádzajú skutočne reálne problémy, aby si vedel obstať, kde? Na tom hlavnom základe, na Kristovi. Keď prichádzajú problémy a nevieš sa dohodnúť s vlastnou manželkou, ktorú miluješ, pretože hovorí niečo iné a ty niečo iného. Aby to mohlo byť skutočne jednotné, potrebujeme tam lásku Božiu. A to je Kristus. Ten skutočne vám môže dať všetko. Všimnite si, ja mám manželku Slovenku, ona je biela. Ja som Rom, Maďar. Taká malá križovatka. Ja vám niečo poviem. Môj pastor, keď prišiel ku mne a keď mi povedal jednu vec. Tu nakero latara Romania, olete nakero tutara gađes. Ale oda so tu men odel dinja. Oda im okamibele te bleskilo. Mađari govori kome ste zmenili te latino lebo nabirines. Nevládze zmeniť, aj keď neviem, ako miluješ jeden druhého. Všetko len afekt. Všetko len chvíľková. To nedokáže zmeniť. Jeden to dokáže zmeniť. To je Boh so Svätým Duchom. Len On toto môže priniesť, čo priniesol tejto dievče a priniesol môjmu životu. Dal šťavu do života. Dal šťavu, dal život. Viete čo? Keby skutočne, neviem, hory, skaly padali, keby pukali, nič neovplyvníš. Ale Boh so svojím Svätým Duchom a so svojou mocou má moc ovplyvniť. On ovplyvnil náš život. Preto tu sú to svedectvá, čo hovoril Deško, čo hovorila táto sestra. A hovorím vám ja, že Boh zmenil náš život a položil na silovom základe, že keď prišiel nejaký hurikán, keby neviem čo prišlo, naše manželstva nemôže rozhodiť. Pretože sú položené na skale, a ktorým je Kristus. A On je našim šťastím, On je našim zdrojom, ktorý nás chce poviesť, zmeniť náš charakter. Tu, táto Biblia má odpoveď na všetko, lebo toto je Jeho slovo. Toto nie je nejaká legenda. Toto je živé slovo. Boh skutočne rozpráva na každý deň. Nie? Vyskúšaj si ho. Otvor svoje srdce. Prečítaj si. Skutočne. Povedz, Bože, povedz dneska ku mne niečo. A práve a teraz rozpráva k tebe. Každý, ako tu sedíš, že nie si tu náhodou, pretože len On vie hýbať s časom. Kristus. On má v rukách čas a všetko. Nie človek. Ako dneska internet rozpráva. Všelijaké médiá. Ľudia prichádzajú s nejakými rôznymi informáciami, s nejakými vecami. Nedá sa poblúdiť. Nedá sa zmietnúť. Ježiš Kristus je alfa omega, začiatok a koniec. A Jeho slovo hovorí Boh, že sa nepomíne. Pretože On má posledné slovo na všetko. A tento Boh naozaj chce ti pomôcť. Chce ti pomôcť. S peniazmi nekúpiš nič. A ako niektoré piesni, jeden braček spieva, Ricardo, že čici nestujke lovenca, čici nestujke sastipen, čici nestujke pokoj, oradujmos na cines. Ale odel pespir na tesa sa počinjas. A dáme začia telake ono dživipen. Holaki randi birinđate za hojnel, tenoj dukar megla. Ale birinala ke tanolo kamiben andalake ođipen. Anđela ke nađi, Anđela ke si kadala kao cijelo, zo je kvarabla ovdje kada ke rodat edaj. O Ježiš Kristus. O prva krta andala ke rojilo, si kadala ke odrom. Jeko birinate penal hoj hino odrom očačipen. Ođivipen, hin o Ježiš Kristus.